Aj nahrávanie. Takže webinár sa nám aj nahráva. Ešte raz krásny dobrý večer všetkým prajem. Znovu sa stretávame takto v stredu o 8. na dnešnom webinári. Minulý týždeň nebol. Takže poďme rovno k téme. Tento webinár je určený pre nových ľudí. A celý čas sa budeme baviť o projekte Skyway, voľne preložené ako nebeské dráhy, nebeské cesty. Prečo? S tým, že celý čas to bude o doprave a konkrétne o dopravnej situácii, akú tu máme. Nie len na Slovensku, ale celkovo vo svete. Určite mnohí mi dáte za pravdu, že tá doprava sa za posledné roky nevyvíja úplne správnym smerom. Máme stále viac dopravných zápch na cestách a takisto problémy s parkovaním. Už aj u nás na Slovensku, v zahraničí je tá situácia ešte oveľa horšia, či už v Indii alebo v Afrike. Ja osobne som bol v Indii v apríli s tým, že akože tam je chaos na tých cestách a tých aut je veľmi veľa a dlho to trvá, bežne meškajú vlaky. Teraz som sa rozprával so za pár ľuďmi, ktorí boli v Nigérii, tak tam je tá situácia tiež veľmi problematická. Úsek nejakých 5 až 10 kilometrov v špičke človek prejde autom za nejaké 3 hodiny. Čo je úplne katastrofálne. A ak sa sťažujú ľudia z Bratislavy, že majú ráno a po obede v tej špičke veľké dopravné zápchy a že trvá veľmi dlhý čas prejsť aj krátke úseky, tak v Nigerii to majú možno aj 10 krát horšie ešte v porovnaní s tou Bratislavou. Čo sa týka celkovo tej dopravy, tak v takejto miere to už nebude dlho únosné. Práve preto prichádza táto skvelá myšlienka technológia Skyway, pretože skoro každá doprava, ktorú momentálne používame, tak je na Zemi. A práve tá druhá úroveň, ako môžete vidieť aj na tomto obrázku, tak je asi to jediné riešenie, čo nám ešte zostáva. Aby vlastne sa odľahčila tá dopravná infraštruktúra. Čiže hlavným cieľom spoločnosti Skyway a tejto technológie je práve to odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru. Aby bolo menej aut na cestách, aby sa ľudia prepravovali touto novou inovatívnou dopravou, ktorá bude na tej druhej úrovni v rôznej výške, nad zemou, niekde to bude len 5 metrov, niekde aj 50 metrov a bude to hlavne záležať od toho terénu, od reliefu krajiny. Čo je dôležité spomenúť aj takto na začiatku, že sa bavíme o medzinárodnom projekte. Táto doprava sa ide teraz budovať po celom svete, samozrejme postupne. Ani spoločnosť Skyway nedokáže robiť zázraky a nedá sa starať naraz na stovkách miest, pretože ešte to je stále len v začiatkoch. Stále sme v prípravnej fáze, po anglicky startup fáza, ale už na jej konci a už vlastne aj začala reálna výstavba. K tomu je úplne aktuálne videjko, ktoré vám sem dám a odporúčam každému si ho pozrieť. Je to video o aktuálnej výstavbe, ktorá začala v Spojených arabských emirátoch. S tým, že je to najaktuálnejšie video. Tá výstavba začala v septembri, ale prípravná fáza, vlastne čo sa týka tých tratí, tak tá začala už v apríli tohto roku. Je to 15-minútové video a určite je zaujímavé, je so slovenskými titulkami, takže po tejto
prezentácii odporúčam si to pozrieť. Čo je ďalšie dôležité, že tento projekt má neustále väčšiu a väčšiu podporu a takisto sa zvyšuje záujem už aj zo strany médií o tomto projekte. Momentálne SkyWay podporujú ľudia už zvyšuje 200 krajín a každým dňom to je samozrejme viac. Za celou touto skvelou myšlienkou je tento pán pod menom Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie. Má viacero významných vynálezov, vyše 140, a takisto už má vyše 77 registrovaných patentov po celom svete. Samozrejme napísal aj mnoho vedeckých prác, publikácií a ďalších nejakých brožúrok a ďalších materiálov. No a za svoju dlhoročnú činnosť dostal viacero významných ocenení, certifikátov a diplomov a rôznych medailí. Aj teraz, čo máme informáciu, tak práve jedno z ocenení by si mal prísť prevziať osobne k nám na Slovensko v decembri. Verím, že potom o tom tiež budú nejaké informácie. Pravdepodobne to nebude prístupné pre verejnosť, ale verím, že nejaké informácie o tom budeme mať. Nebudem pána Junického rozoberať nejako dopodrobna, lebo o ňom by sa dalo rozprávať aj hodinu. Toľko času nemáme, ale dám vám dole do chatu aspoň link na jeho osobnú stránku, čiže tá je pravidelne aktualizovaná a každý, koho to bude zaujímať podrobnejšie, tak vie si pozrieť veci ešte z jeho začiatkov. Tu chcem zdôrazniť, že on túto myšlienku vyvíja už vyše 40 rokov, čiže už prešiel veľmi dlhý čas a aj preto je tento projekt vlastne prepracovaný do najmenších detailov. Konečne po takom dlhom čase prišla tá správna doba, aby nastala aj realizácia tejto technológie v praxi. Poďme ešte teraz trošku k tým technologickým záležitostiam. Čiže ako som povedal, je to postavené na strunovej technológii. To vymyslel pán Junický, na to má aj patent. Vo vnútri sú oceľové lana, predpäté struny a celé je to zaliaté v betóne. Ten betón zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. Takže je použiteľný, tento dopravný systém je použiteľný za každého počasia, či bude plus 70 alebo minus 70 stupňov. To znamená, že dá sa to postaviť aj na Sibíri alebo v Antarktíde, alebo na druhej strane aj na púšti. Práve preto ma o to zaujím arabský svet, že to vedia postaviť aj na púšti. V tom videu to uvidíte podrobnejšie, ktoré som pridal pred chvíľou. Na druhej strane, tak tá celá konštrukcia, tým, že tam je to predpätie, tak má oveľa vyššiu nosnosť, čiže tá konštrukcia, ako ste mohli vidieť na tomto obrázku, je úplne jednoduchá a ľahká. Je aj veľmi lacná, čo sa týka výstavby a aj relatívne rýchla na výstavbu. Takže určite sa nedá porovnať napríklad so železničnou dopravou alebo nejaké, čo sú mosty, viadukty. No a práve toto je trend, ktorým sa určite tá doprava bude vyvíjať smerom do budúcnosti. Či už sa bavíme o blízkej budúcnosti alebo potom aj nejakej vzdialenejšej. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká a tým pádom je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave to bude rýchlosť až 500 km za hodinu
A neskôr v priebehu pár rokov sa začne realizovať aj hyperrýchlostná doprava a tam bude rýchlosť dokonca až okolo 1200 km za hodinu. Čiže určite to má budúcnosť a obrovský potenciál a v najbližších rokoch sa bude táto doprava realizovať postupne v jednotlivých krajinách. Čo sa týka ďalších nejakých tých technických vecí, tak je tam dokonca spravený aj systém proti vykoľajeniu. To je takéto bočné koliesko, ako môžete vidieť v tomto krúžku. Čiže tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako napríklad klasické vlaky. Tá bezpečnosť tu bude na najvyššej možnej úrovni. Dokonca tam budú aj systémy proti teroristickým útokom. No a aj toto sa bude dať zničiť, ak niekto veľmi bude chcieť celý ten dopravný systém nejako vyradiť z prevádzky, ale určite nie tak jednoducho ako iné dopravné systémy. Čiže nehovorím ani ja, že je to nezničiteľné, lebo to nie je pravda, ale určite tam bude x veci, ktoré sú úplne na inej úrovni ako bežné súčasné dopravné technológie. Čo sa týka pohonu, to bude zabezpečovať takéto motokoleso s tým, že na tú konštrukciu sa budú budovať aj veterné turbínky a solárne panely. Čiže hlavným pohonom bude elektrická energia a naviac to bude mať aj svoje akumulátory, čiže tam sa bude aj tá energia uchovávať. K tým technickým veciam stačí toľko, ak niekoho budú zaujímať ďalšie nejaké technické veci, tak odporúčam túto brožúrku, tiež vám dám link dole do chatu. Viete si to aj stiahnuť do počítača, má to vyše 80 strán a tam sú všetky tie technické veci do detailov rozobraté. Ale na také tie bežné veci úplne stačí ten základ, ktorý som povedal. Poďme k ďalšej veľmi podstatnej veci, možno úplne najdôležitejšej, pretože čo sa týka tej dopravy, v súčasnosti stále nemáme žiadnu firmu, ktorá by komplexne riešila dopravu ako takú. Každá jedna, ktorá už pôsobí na tom trhu v doprave, tak sa zameriava len na určitý segment. Poviem konkrétny príklad. Napríklad električky riešia len tú mestskú hromadnú dopravu. Čiže je to preprava v rámci miest, osobná doprava v rámci miest. Podobne je to s metrom. Autobusy sa využívajú aj v rámci miest, aj na väčšie vzdialenosti, ale nie je veľmi efektívne ísť niekde autobusom napríklad tisícky kilometrov. Čiže celkovo dopravu, tak ako ju poznáme, tak či využívame lietadla, vlaky, autobusy, metra, ale nikdy to nie je od tej jednej spoločnosti. A práve to ide riešiť Skyway. A je tu obrovská medzera na trhu, že vlastne Skyway ide komplexne riešiť dopravu. Nie len tú osobnú, ale aj nákladnú a ďalšie typy. Celkovo Skyway bude realizovať 5 rôznych typov dopravy. Prvá je mestská a medzimestská, druhá nákladná, potom vysokorýchlostná, turisticko-rekreačná, alebo inak povedané vyhliadková. No a celkom posledná, tá sa bude realizovať až na koniec a v priebehu možno 2-3 rokov. Tak to je hyperrýchlostná doprava. O tej nejak nebudem ešte rozprávať, pretože o tom je zatiaľ len zo pár informácií a určite nie je tá nosná doprava, ktorá bude kľúčová na začiatku, pretože najväčšie problémy sú práve s tou mestskou dopravou a s nákladnou dopravou.
Verím, že mi mnohí dáte za pravdu, keď poviem, že čo sa týka aj osobnej dopravy, tak napríklad na cestách tú osobnú dopravu veľmi ovplyvňujú kamióny, kedy sa bežne tvoria kolóny práve tým, že napríklad niektoré kamióny alebo tie nákladné autá do kopca nevedia ísť nejakou vysokou rýchlosťou. No a potom automaticky sa nazbiera x aut a vznikne kolóna. Ja budem veľmi rád, ak postupne tie kamióny možno úplne vymiznú z tých ciest a bude aj vďaka tomu pružnejšia tá osobná doprava pre nás bežných šoférov. No a práve v tomto by tiež mal pomôcť Skyway vďaka nákladnej doprave. Ale poďme úplne po poriadku. Čiže prvou je tá mestská, medzimestská doprava. Ako som povedal, v mestách sú už teraz obrovské problémy. Nie len s presunom, ale napríklad už aj s parkovaním. Hej, v niektorých mestách, tých väčších, aj u nás, treba v takej Bratislave, je hocikedy problém niekde zaparkovať. Nehovoriac o tom, že sa platí aj drahé parkovné bežne. Čiže veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, kde možno vidieť, že je úplne jedno, aká bude situácia na tej ceste, či tam budú 2-3 hodinové zápchy, ale tí ľudia, ktorí budú využívať Skyway dopravu na presun, tak sa veľmi rýchlo dostanú z miesta A do miesta B. Čiže tá mestská doprava bude aj ako mestská hromadná doprava, bude využívaná hlavne v mestách, či už z jednej strany mesta na druhú, alebo treba z letiska do centra mesta. Hlavne tie letiska nízkonákladových spoločností sú na okraji veľkých miest a treba tam zabezpečiť dopravu do centra. S tým, že napríklad už v rámci toho centra mesta tí ľudia môžu presadnúť aj na metro a ísť niekde metrom. Čiže tu sa vôbec nehovorí o tom, že Skyway ide zrušiť všetku súčasnú dopravu, ako si niektorí ľudia robia srandu. Vôbec to tak nie je. Tu bude nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Ako som povedal, najdôležitejšie je, aby sa tí ľudia prepravovali hlavne rýchlejšie, aj lacnejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie a ešte možno aj pohodlnejšie a s prihliadnutím na životné prostredie. Skyway doprava bude jedinou, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Ešte o tom budem hovoriť o chvíľku. Rýchlosť maximálna v mestách bude až do 150 km za hodinu. V priemere to bude aj cca tých 70-80 km, čo sú veľmi slušné rýchlosti. Ak to porovnáme s autami, tak je to diametrálne odlišné, pretože v tých veľkých mestách šofér neprejde ani 30 km priemernou rýchlosťou cez centrum mesta. Bude sa to používať na krátke vzdialenosti do tých 200 km, čiže aj niektoré mesta, ktoré sú blízko seba, sa dajú takto prepojiť, či už Košice s Prešovom, Zvolen, Banská Bystrica a podobne. No samozrejme v zahraničí taktiež. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak tam sa bavíme o tom, že takmer všetky tovary a materiály sa budú dať prepravovať. Či už sú to tuhé látky, sypke, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, aj komplet celé palety alebo celé kontajnery a aj rôzne nerastné suroviny v rôznej podobe sa budú dať takto prepravovať. A čo sa týka tej kontajnerovej dopravy, tak práve tá sa ide riešiť v tých Emirátoch. No a tam sa vybuduje komplet trať. Teraz väčšinou sa tie kontajnery vozia a prevážajú na tých obrovských lodiach. Napríklad väčšina tovarov sa dováža z Číny k nám do Európy.
A preprava takého jedného kontajnera trvá väčšinou 2-3 mesiace, niekedy aj dlhšie. Takže nie je to vôbec efektívne, ani lacné a ešte popri tom sa aj výrazne zneškodňuje to životné prostredie, hlavne tie oceány, moria a podobne. Skyway bude riešiť tú nákladnú dopravu a verím, že s postupom času stále viac a viac. Rýchlosť tu bude tiež veľmi významná, až do 120 km za hodinu. A čo je najdôležitejšie, že aj nákladná, aj vysokorýchlostná doprava sa budú riešiť aj na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km. Čiže môže to ísť aj naprieč územím viacerých krajín. Čiže ja verím, že raz budeme mať trať práve tú nákladnú kontajnerovú z Európy do Číny. A takto sa budú dať prepojiť aj ďaleko od seba vzdialené mesta, respektíve jednotlivé štáty či celé kontinenty. Napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Dokonca táto doprava sa dá postaviť aj cez more, tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa tá trať potiahne aj 10-15 kilometrov od pobrežia a ten tovar sa bude vykladať a nakladať priamo z lode. To bude veľká konkurenčná výhoda oproti všetkým ostatným dopravným systémom, pretože toto nevie ponúknuť žiadna iná technológia v súčasnosti. Takže aj vďaka tomu ten Skyway bude mať veľkú výhodu oproti iným spoločnosťam, ktoré už teraz fungujú v tej doprave. A ďalšia dôležitá vec je, že práve tá nákladná doprava veľmi pomôže aj celkovo obchodovaniu medzi krajinami. A ak sa bavíme o dvoch odvetviach, dvoch veľkých odvetviach, ako je doprava na jednej strane a svetový obchod na druhej strane, tak tým, že obidve tieto odvetvia bude riešiť Skyway, tak to bude o obrovských peniazoch. A to je jeden z hlavných faktov, prečo má celý tento projekt taký ohromný potenciál. V najbližších možno 10-15 rokoch vznikne veľmi veľa tratí, ktoré sa vybudujú v jednotlivých krajinách. A ja verím, že o tých 10 až 15 rokov bude mať takmer každá krajina na svete aspoň zo pár dráh postavených od spoločnosti Skyway. A potom určite to bude hlavne pre tých ľudí veľmi podstatné, keďže, ako som povedal, budú sa prepravať rýchlejšie, lacnejšie, bezpečnejšie a tak ďalej. No a čo sa týka tej štvrtého typu dopravy, to bude turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. Môžete to vidieť na týchto obrázkoch, toto sú reálne zábery, čiže nielen nejaké makety. Samozrejme, na začiatku boli len počítačové animácie. Ja konkrétne spolupracujem so spoločnosťou Skyway už takmer 2,5 roka. A na začiatku sme začínali práve týmito počítačovými animáciami, ale teraz už sú reálne výsledky a reálne zábery. K tomu vám dám tiež veľmi pekné videjko. Odporúčam si pozrieť, má to nejakých 4,5 minúty. A najlepšie asi približuje celý ten projekt, také výstižné video. Väčšina záberov sú už reálne zábery, pretože testovacie trate už sú postavené v Bielorusku. O chvíľku tiež o tom budem ešte hovoriť. No a čo sa týka tej turisticko-rekreačnej dopravy, tak rýchlosť tiež až do 150 km za hodinu do tých 200 km, čiže buď sa to bude používať v zoologických záhradách, v parkoch, na vyhliadkových miestach, na obhliadky miest, ale bude sa to dať aj individuálne prispôsobiť podľa požiadaviek objednávateľov, respektíve investorov. Čiže aj nejaká firma v rámci svojho komplexu
alebo aj na ťažko dostupných miestach sa bude dať postaviť takéto trať ponad rieky, ponad jazera, ponad potoky. Aj tam, kde momentálne neexistuje žiadna dopravná technológia alebo nejaký dopravný systém. Kľudne aj v chránených územiach, pretože, ako som povedal, toto bude doprava, ktorá nebude znečisťovať životné prostredie. No a na to, aby vlastne mohla začať tá reálna výstavba, ktorá vlastne už aj začala, tak bolo potrebné najprv vybudovať ekotechnopark. Je to také vývojové, predvádzacie, testovacie a certifikačné stredisko. Je to vybudované v malom mestečku Mariná Gorka v Bielorusku, nejakých 60-70 kilometrov od hlavného mesta Minsk. Daný ekotechnopark je vybudovaný na rozlohe 36 hektárov, s tým, že ja osobne som tam bol už trikrát, čiže ten, kto začne hovoriť rôzne špekulácie, že to je tiež možno len nejaký plánik a nemusí to byť vôbec postavené, že či to vôbec existuje, tak môžem fakt prisahať, že ja som osobne tam bol a dokonca som sa na tom aj previezol už dvakrát na tejto novej inovatívnej doprave. Celkom na pravej strane je vybudovaná tá nákladná dopravná trasa. Tá je už komplexne dokončená a aj plne funkčná. Práve v tom odkaze, čo som vám dával na tú prezentáciu poslednú vo forme videa, tak sú zábery aj z tejto nákladnej trasy. Najviac záberov je tam z tejto trate v strede, to je mestský dopravný systém. Ten bol prvý dokončený, plne funkčný a ten je aj certifikovaný. A celkom na boku, na pravej strane je postavený úsek, ktorý sa plánoval na tú vysokorýchlostnú trasu, ale s najväčšou pravdepodobnosťou sa tento úsek nebude ďalej dokončovať, pretože už sa dohodlo s Emirátmi, že ten vysokorýchlostný, že tá vysokorýchlostná trasa sa vybuduje komplet tam a tam sa bude aj certifikovať v tých Emirátoch. Ale nejaké testovania prebiehajú aj na tomto kratšom úseku v tom Bielorusku. Tu ešte môžete vidieť zábery, ako ten vývoj postupoval v čase. Čiže najprv daný ekotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015, s tým, že začalo sa s tými hlavnými piliermi a už o rok na to bol prvýkrát pustený unibike. To je dopravný prostriedok pre tú turisticko-rekreačnú dopravu. Následne na jar roku 2017 tento 14-miestny unibus pre mestskú dopravu. No a potom aj ďalšie dopravné prostriedky. Viacero z nich už je certifikovaných a tým pádom vďaka tej certifikácii už je možná aj reálna výstavba v jednotlivých krajinách. Mne osobne sa veľmi páči, že jednak spoločnosť dáva pravidelne rôzne informácie do pléna, čiže nielen pre ľudí, ktorí sú nejako členmi tohto projektu, ale pre širokú verejnosť je publikovaných mnoho informácií na pravidelnej báze. Fakt, že hlavne aj pre vás, ktorí možno o tom dnes počujete úplne prvýkrát, tak ak si začnete googliť o tom informácie, nájdete ich strašne veľa na internete. Samozrejme, nájdete aj rôzne negatívne reakcie, pretože negatívne informácie a nejaké kritické komentáre sú úplne ku každému projektu alebo ku každej firme, len potom sa treba pozerať, či sú to fakt pravdy, alebo či sú to len kadejaké názory ľudí,
ktorí nemajú o tom dostatok informácií. No a na druhej strane, čo sa mne páči, je to, že firma sa pravidelne zúčastňuje na rôznych podujatiach, či už sú to významné výstavy, konferencie a ďalšie udalosti. Jednou z nich bola aj medzinárodná výstava InnoTrans v Berlíne v septembri tohto roku. A ja osobne som sa tam bol pozrieť a všetkých veľmi upútal tento vysokorýchlostný prostriedok Unibus, ktorý tam Skyway prvýkrát predstavil širokej verejnosti. Potom boli aj rôzne články, že Bielorusi priniesli do Berlína vesmírnu raketu a podobné názvy titulkov. Ako fakt ohromilo to všetkých ľudí, ktorí tam osobne boli. Naviac to bolo fakt luxusné. To bol fakt luxusný dopravný prostriedok, ktorý mal také vychytávky ako masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, klíma sa tam dá nastaviť, osvetlenie. Pred každým sedadlom sú také monitory, kde si človek vie pustiť či už najnovšie filmy alebo nejakú obľúbenú hudbu. Je tam dokonca webkamera, čiže vie sa spojiť Trevor cez Skype s rodinou a ďalšie veci. Čiže ak sa budú takýmto dopravným prostriedkom ľudia prepravovať aj na veľké vzdialenosti, Trevor, ja neviem, poviem príklad 2000 km, tak veľmi rýchlo im zbehne tá cesta, keďže má tento dopravný prostriedok má tie najnovšie technológie v sebe zakomponované a určite to je budúcnosť, hlavne čo sa týka tých dlhých vzdialeností. Dokonca tam možno človek príde ešte skôr, ako keby išiel letecky, pretože tu len príde, nasadne a môže hneď odísť, ale keď človek ide lietadlom, tak musí tam byť na letisku 2 hodiny skôr, potom dokiaľ si vyzdvihne batožinu, keď priletí, tak to tiež trvá určitý čas, takže celkovo ešte aj na tie vzdialenosti možno tých 1500-2000 km výjdu rýchlejšie takýmto vysokorýchlostným unibusom. No a o bezpečnosti sa samozrejme nemusíme ani baviť. O tom tiež ešte bude reč. Vonku na tom InnoTrance bol naviac vystavený aj tento trojsekciový unikár, ktorý sa bude používať na tú mestskú dopravu. Je to verzia, do ktorej vojde 18 ľudí, do každej sekcie 6 ľudí, sú tam čisto miesta len na sedenie a tiež sa takto budú prepravovať ľudia v rámci mestskej hromadnej dopravy. Ďalšou významnou udalosťou, ktorá sa odohrala tento rok, tak bol Ecofest, konkrétne 4. augusta tohto roku. Konalo sa to práve v tom Ekotechnoparku, ktorý som už zmieňoval. Všetko sa to odohralo v rámci toho jedného dňa. A taký najväčší rozdiel oproti minulému roku bol práve v tom, že pred rokom sme tam videli tie dopravné prostriedky prvýkrát v prevádzke, že fakt to je funkčné, že to existuje a že to chodí, že to je v tej prevádzke, ale nikto sa na tom nemohol voziť, pretože ešte to nebolo certifikované. A práve tento rok vyše 2000 ľudí z celého sveta dostalo možnosť sa prvýkrát na tom povoziť. Mne sa veľmi páčili tie reakcie ľudí, ktorí si to doslova užívali a bola tam veľmi príjemná atmosféra a niektorí to prežívali až tak, že ako keby prvýkrát leteli do vesmíru. Čiže fakt ako písali históriu tejto novej dopravy. Ako jasné, že o 10 rokov už sa nad tým asi nikto nebude pozastavovať,
pretože už to bude bežná súčasť nášho života, aspoň v niektorých krajinách určite. Tak ako je teraz už napríklad tá letecká doprava, ja to už nejako vôbec neriešim, pretože pravidelne lietam a je to fakt už bežná vec odletieť niekde lietadlom. Ale tiež na začiatku, keď vznikla tá letecká doprava, tak to bolo niečo úžasné, niečo nové a ľudia na to určite inak pozerali ako dnes. Aspoň tak narýchlo poviem niečo k tým obrázkom, tak tu je dvojkoľajový unibus, 48 miestny. Na tomto som sa aj ja viezol práve toho 4. augusta. Plus ďalší ľudia, celkovo bolo vyše 5000 ľudí z celého sveta priamo v tom ekotechnoparku počas toho ekofestu. Všetci sme mohli vidieť aj nový dopravný prostriedok, takýto Univind, ktorý je ešte menší ako ten Unibike a aj uši. A tento sa bude využívať práve na takých tých ťažšie dostupných terénoch, pretože je to veľmi ľahká konštrukcia, aj tá nosnosť je veľmi nízka, čiže určite tiež bude mať svoje opodstatnenie. Naviac Skyway vyvinul aj takýto špeciálny dron, ktorý bude sa priamo podieľať na výstavbe, hlavne v tých ťažko dostupných terénoch. A v tomto má tiež Skyway svetový unikát, pretože doteraz žiadna iná firma nevyrobila dron, ktorý by dokázal letieť tak dlho, ako je tento. Je to prerobený vrtuľník K26. Čiže ten dron má možnosť letieť nejakých na jedno nabitie 3,5 hodiny, čo je skvelé. A nosnosť to má až takmer 1,5 tony, čo doteraz nevie ponúknuť žiaden iný dron na svete. Takúto vysokú nosnosť. A sám ten dron váži okolo 2 tón. Čiže dokopy aj s nákladom to bude mať váhu takmer 3,5 tony. A bude to samozrejme bezpilotný dopravný prostriedok, čiže nebude tam žiaden pilot. Až bude to ovládané normálne diaľkovým ovládačom, ako sú klasické dróny. A tých vecí, čo Skyway vyvíja, je veľmi veľa. Nebudem to rozoberať nejako dopodrobná, lebo toto je základná prezentácia, čiže je dôležité, aby ste dnes dostali tie základné informácie. A ak niekoho bude zaujímať tento projekt viac do hĺbky, tak potom postupne sa stále dá o tom nájsť viacero informácií z rôznych zdrojov. Ešte zo pár obrázkov. Samozrejme, vždy si veľmi cením, ak sa mám možnosť stretnúť so zakladateľom tejto celej myšlienky, s pánom Junickým. Osobne som sa s ním stretol už trikrát. Čiže aj tu môžete vidieť, že to nie je nejaká fiktívna osoba, ale reálny človek a veľmi príjemný pán, charizmatický. A my, čo ho poznáme už aj nejako bližšie, tak sme veľmi radi, že práve on zastrešuje celý tento projekt. Tu je potom riaditeľ spoločnosti Skyway Capital, Evgenij Kudriašov, ako jeden z najdôležitejších ľudí v projekte. Potom môj veľmi dobrý kamarát Alex Suchodajev, jeden z riaditeľov a veľkých akcionárov spoločnosti Skyway Capital. To sa mi tiež osobne veľmi páči, že poznám tých najdôležitejších ľudí z projektu a každý jeden projekt, každý jeden biznis je hlavne o ľuďoch. Môže byť sebe lepšia myšlienka, ak za ňou nebudú stať dobrí ľudia, tak skôr či neskôr neúspeje. Preto som rád, že hlavne ten pán Junický to celé zastrešuje na čele so svojou pani manželkou Nadeždou,
ktorá je generálnou riaditeľkou spoločnosti Skyway. Takže hlavne vďaka ním tento celý projekt obrovskou rýchlosťou napreduje. Boli aj rôzne vyhlásenia, a to povedali rôzni odborníci, že to, čo Skyway dokáže vyvinúť za jeden rok, iným firmám trvá pomaly 10 rokov a ešte s oveľa vyššími nákladmi. Poďme sa pozrieť ešte na ďalšie výhody, ktoré ponúka technológia Skyway. Veľkou ďalšou konkurenčnou výhodou je to, že na každú jednu koľajnicu vieme naraz nainštalovať dva dopravné systémy, ktoré sú od seba nezávislé, samostatné. Pretože sa používa závesný systém, to znamená, že je to doslova na tej koľajnici zo spodu zavesené a potom návesný systém, to je ten z vrchu, že je to položené z hora na tú koľajnicu. Bude sa to dať rôzne kombinovať, samozrejme oboma smermi, konkrétne na tomto obrázku v popredí zo spodu je tá mestská doprava, v pozadí zo spodu je nákladná doprava, z vrchu je tu vysokorýchlostná doprava, môže to byť kľudne aj tá kontajnerová doprava. No a ako som povedal, bude tu aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Čiže ľudia sa prepravia trebárs to vysokorýchlostnou dopravou z jedného veľkého mesta 1000 km do iného veľkého mesta priamo niekde do centra. A tam už presadnú či na električky, či na metra, na autobusy a podobne. No tento obrázok zase veľmi pekne dokladuje čo som už tiež povedal, že dokonca táto doprava sa dá postaviť aj na púšti, alebo na polopúšti. Takéto podmienky majú hlavne tie arabské krajiny, alebo aj africké, z časti aj Ázia. Čiže určite to je zaujímavé pre také krajiny a hlavne tie Spojené arabské emiráty a Saudská Arábia majú eminentný záujem o to, aby to bolo postavené čo najskôr u nich ako prvé. V tomto my sme úplne iná krajina, ku nám väčšina vecí prichádza až nakoniec, ale ten arabský svet chce mať tieto novinky. A preto tam už aj začala výstavba. Konkrétne sa bavíme o krajinách pod skratkou GCC, to sú tie všetky arabské krajiny okolo Perského zálivu, ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, no a už spomínané Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Týchto 6 krajín vlastne má záujem o túto technológiu. Naviac, ani nie je potrebné budovať inžinierske siete, pretože všetko je zakomponované priamo v tej koľajnici vo vnútri. No a ďalšou vecou, ktorú som už tiež zopárkrát spomenul, je práve to, že Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Tu netreba nejako veľa rozprávať, pretože každý vie, akým smerom sa vyvíja tá naša planéta. Minule som na to pozeral veľmi pekné videjko, kde hlavnou pointou bolo to, že príroda bez ľudí, bez ľudstva, bez problémov prežije. Ale my bez tej prírody neprežijeme. A práve kvôli tomu, že z roka na rok sa zvyšuje to znečistenie našej planéty, tak je potrebné začať robiť niečo na to ozdravenie. Dokonca tu má aj pán Junický pripravený vesmírny projekt, kde vlastne to bude vrcholiť tým, že sa budú vyvážať odpady do vesmíru, ale to je fakt ešte vzdialenejšia budúcnosť. Najprv treba vyriešiť dopravnú situáciu na Zemi s tým, že to bude s prihliadnutím na to životné prostredie, aby nebolo znečisťované. A potom
môžeme ísť aj do vesmíru. A tie škodlivé odpady vlastne zo Zeme vyvážať a likvidovať tam. Ale tam to bude veľmi finančne nákladné. Takže a práve tento projekt Skyway, čiže komplexné vybudovanie dopravných tratí na Zemi, by mal priniesť veľké finančné prostriedky, ktoré potom budú použité na ten vesmírny projekt. No ale hlavne tá doprava sa bude realizovať pre ľudí, pretože tí najviac potrebujú riešiť tú dopravnú situáciu. Tie dôsledky sa dajú rozdeliť na dve hlavné skupiny, sociálne a ekologické. Samozrejme, že platí, ako náhle sa začne budovať, tak vzniknú nové odbory, zamestná sa x ľudí, ktoré sa budú podieľať priamo pri výstavbe alebo potom pri prevádzke. Aj keď celý ten systém bude plne automatizovaný, to znamená, že nebude tam žiaden šofér, ako je napríklad v električke alebo vo vlaku, ale budú to ovládať počítače a satelity. A tie najnovšie technológie, ktoré momentálne sú dostupné. Tým, keď sa niečo stavia, tak sa zvyšuje aj zamestnanosť, aj to má celkovo veľmi priaznivý vplyv na ekonomiku v tej danej krajine. A v neposlednom rade, a to zaujíma hlavne nás, občanov, tak sa zvyšuje a zlepšuje životná úroveň obyvateľstva. A to je pre nás to najdôležitejšie, aby sme sa mali lepšie. No a v konečnom dôsledku takýmto spôsobom vieme získať aj ten čas, pretože ak sa budeme prepravovať rýchlejšie do práce, napríklad na miesto 3 hodín v rámci jedného dňa, ten daný človek sa prepraví tam a naspäť za hodinu a pol, tak čiže za polovičný čas, tak tú ušetrenú hodinu a pol bude vedieť využiť úplne inak. A toto je jedna z malá veličín, ktorú má každý danú a nikto si ten čas nevie kúpiť, ani keby použil všetky peniaze na svete. No čo sa týka tej ekológie, tak o tom znečistení som hovoril. Nebudú tu žiadne výfukové plyny, žiadne nejaké mikročastice z poškodených pneumatík alebo posypové soli, ktoré sa používajú v zime na cestách. A ďalšie veci, ktoré znečisťujú to životné prostredie, samozrejme najviac znečisťuje tá automobilová doprava. No ale na druhej strane nebudeme ani nejako brániť voľnej migrácii živočíchov. Čiže rôzne zvieratá, ja neviem, šelmy, antilopy, jelene a tak ďalej, sa budú môcť voľne pohybovať popod tie trate alebo vtáctvo prelietavať ponad. A to je tiež dosť dôležitý fakt, pretože ako náhle sa stavajú napríklad diaľnice, tak automaticky tá zver, ktorá využívala ten priestor, tak musí zmeniť svoj revír. No prichádzame k ďalšej veľmi dôležitej otázke, a to je otázka bezpečnosti. Skyway bude najbezpečnejšou dopravnou technológiou, aká kedy bola vymyslená, a to z viacerých dôvodov. Prvá vec, tým, že to bude nad zemou, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne, pretože sa to nemôže zraziť so žiadnym iným dopravným prostriedkom, keďže skoro všetky chodia po zemi a lietadla sú veľmi vysoko. Takisto taký ten dopravný prostriedok unibus a podobne sa nemôže zraziť ani so žiadnym chodcom, tí tiež chodia len po zemi, a ani so žiadnym zvieraťom. Zvieratá tiež chodia alebo behajú prevažne po zemi. Naviac tam bude ten špeciálny systém proti vykoľajeniu,
ktorý zvýši bezpečnosť tiež minimálne 10-násobne. A celkovo na základe rôznych ukazovateľov bolo prepočítavané, že napríklad oproti automobilovej doprave bude Skyway až 10 000-krát bezpečnejší. Budeme sa baviť fakt o nulovej nehodovosti, to znamená, že jedine, čo sa môže stať, že sa vo vnútri tej kabínke niečo môže pokaziť a pri najhoršom to zostane stať, ako sa stáva napríklad v lanovkách. Že zostanú stať a treba počkať, aby sa to vyriešilo. Dokonca tie dopravné prostriedky budú tak robené, že môže prísť jeden k tomu druhému, ktorý bude pokazený, potom sa spoja a odtiahne ho do najbližšieho depa, kde potom sa opraví. Ale čo je najdôležitejšie, ľudia neprídu o svoj život a ani nestanú sa im žiadne zranenia. A keď sa pozrieme na to z tejto strany, tak ročne zomrie na cestách už takmer 1,5 milióna ľudí a okolo 50 miliónov ľudí ročne má trvalé následky kvôli rôznym dopravným nešťastiam a nehodám. A to sú obrovské čísla a jedným z hlavných cieľov spoločnosti Skyway je začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Ak by sa ročne podarilo zachrániť, ja neviem, na začiatku možno 10, 50, 100 tisíc ľudí, tak by to bolo veľmi slušné. No a do budúcna určite aj tieto čísla by len stúpali. Teraz už prichádzame k jednotlivým adresným projektom. Môžete vidieť vypísané všetky výhody, ktoré sa budú týkať v podstate všetkých tých adresných, konkrétnych, cielených projektov, ktorých je už veľmi veľa rozpracovaných, vyše 200 po celom svete, v krajinách ako napríklad celý ten arabský svet, čo som spomínal, potom Afrika, teraz najnovšie ma zaujím Nigéria, Pobrežie Slonoviny a ďalšie krajiny, USA, Kanada, Austrália, Mongolsko, Turecko, Švajčiarsko, India, Indonézia, Japonsko, potom Filipíny, Austrália, Rusko, Bielorusko. Ako tých krajín je veľmi veľa, ani ich nedokážem všetky vymenovať. Môžem to jednoducho povedať, že fakt o niekoľko rokov verím, že v tom bude zapojený takmer celý svet, pretože záujem je okolo 200 krajín. No poďme k tým výhodám. Nízke náklady na výstavbu som spomínal, plná automatizácia, vysoká rýchlosť, vysoká úroveň bezpečnosti, dokonca najvyššia, dá sa povedať. A nespomenul som posledný bod, to je rýchla návratnosť investície. Samozrejme, toto najviac zaujíma investorov, čiže tých, ktorí chcú tieto zákazky realizovať. No a tiež to bolo prepočítavané, tak tá návratnosť by mala byť za nejaké 3 až 7 rokov. Pri tej mestskej doprave by to malo byť zhruba tie 3 roky a pri tej vysokorýchlostnej okolo tých 7 rokov. Čo sú veľmi dobré doby návratnosti v porovnaní s budovaním diaľnic, železníc alebo metra, kde to je 15, 20 a niekedy aj 30 rokov a mnohé krajiny si to vôbec nemôžu dovoliť. A aj toto je jeden z dôvodov, prečo tá dopravná situácia je taká, aká je v súčasnosti. Poďme ďalej. Tu je konkrétny príklad napríklad na líniové mestečko, ktoré sa bude budovať v Abu Dhabi. Čiže tam sa nebavíme len o tej preprave, ale o ďalších veciach, ktoré s tým budú súvisieť. Majú tam teraz takýto púštny ostrov, celé sa to dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to bude navzájom prepojené na tom ostrove, ale aj s pevninou, čiže ľudia sa veľmi rýchlo odtiaľ dostanú na pevninu a s tým, že tie
prestupné stanice budú zároveň polifunkčné budovy a v tom sa bude aj bývať. Čiže bude to spojené aj s developerskými projektami a to bude tiež ďalším príjmom pre firmu. No tu je už konkrétne situácia, čo sa týka Austrálie. Ja som sa aj osobne stretol pred 2 rokmi v Nemecku s týmto pánom Rothhook. Je to bývalý minister dopravy Južnej Austrálie. Má veľké skúsenosti s realizáciou rôznych projektov ohľadom dopravy. A už bola založená dcérska spoločnosť pod názvom Skyway Transport Australia a práve pán Rothhook je jej riaditeľom. On naviac aj vlastní veľkú stavebnú spoločnosť pod názvom Rothhook & Associates a tým pádom sa bude aj priamo spolupodieľať na výstavbe v Austrálii. Jednoducho dá sa povedať, že on je najdôležitejším človekom, čo sa týka tohto projektu v Austrálii. No a teraz už prichádzame k ďalším dôležitým dokumentom a tým certifikačným procesom, pretože tiež musia byť dodržané rôzne tie právne normy a legislatíva. Tak prvý dôležitý dokument, ktorý získala spoločnosť, bol priamo od Ministerstva dopravy Ruskej federácie, čiže nie od nejakej podradnej inštitúcie alebo nejaké organizácie, ale priamo od Ministerstva dopravy Ruskej federácie dňa 11. februára roku 2016 spoločnosť získala strategické uznanie, čiže to ministerstvo potvrdilo, že sa jedná o inovatívnu technológiu a fakt to môže zmeniť kompletne tú dopravu v takej podobe, ako ju v súčasnosti poznáme. A má to prvky až nejakej tej prelomovej revolučnej dopravy. Až samozrejme, až čas ukáže, do akej miery sa podarí presadiť tejto novej inovatívnej dopravnej technológii na tom trhu, ale ten potenciál je tu obrovský. No, spoločnosť už získala viacero významných certifikátov a ocenení, ale tie najdôležitejšie sú za konkrétne dopravné prostriedky. 15. decembra minulého roku boli certifikované Unibike a Unibus. Tento rok už aj ďalšie dopravné prostriedky. A tak, ako som povedal, toto je tá vec, ktorá vlastne dokladuje, že sa môže začať výstavba už aj v reále v jednotlivých krajinách. Ďalším takým významným medzníkom bolo členstvo v Medzinárodnej únii verejnej dopravy od februára tohto roku. Táto Medzinárodná únia združuje 1400 spoločností, tých najvýznamnejších, ktoré riešia dopravu a je to z 96 krajín. Aj vďaka tomu výrazne stúpla dôveryhodnosť celého tohto projektu. No a teraz už prichádzame do tej poslednej a by som povedal najdôležitejšej časti, pretože doteraz som vám celý čas ukazoval tento projekt z hľadiska klientov alebo zákazníkov. To znamená, že ak budeme mať túto dopravu aj na Slovensku, tak budeme sa môcť na nej voziť, alebo budú sa prepravovať tovary, čiže budeme to využívať ako zákazníci. Podobne ako napríklad mobilné telefóny v súčasnosti. Ale je tu ešte jedna veľká príležitosť, a to mať podiel v tejto spoločnosti a dostávať peniaze za to, že vlastne toto všetko sa vybuduje a bude prinášať vysoké zisky. Samozrejme, že najprv musí prejsť nejaký ten čas, ale tie vyhliadky sú tu veľmi dobré. A dá sa povedať, že takáto príležitosť, ako je toto, prichádza možno raz za 100 rokov. Ja osobne sa hýbem nejakých 10 rokov v rôznych projektoch, ale až tento
ma natoľko presvedčil, že som sa tomu začal naplno venovať a stále viac do toho vidím a mám veľmi veľa informácií o tom celom a dokážem aj ja sám za seba povedať, že nikdy som nevidel lepší projekt a čo tu bude o 50 rokov je ťažko povedať, ale určite má to obrovský potenciál a takáto príležitosť ešte naviac, že je pre širokú verejnosť a nie len pre vybraných pár tých najbohatších ľudí na svete, ako je bežne zvykom, že tí majú najlepšie ponuky, tak o to viac si to aj ja osobne cením. A ja verím, že práve tento projekt zmení život možno 100 000 ľudí na celom svete, pretože základ je mať hoci menší, ale mať aspoň nejaký podiel v tejto spoločnosti. Konkrétne to je zabezpečené cez Crowd Investing, po slovensky kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie, čiže momentálne sa predávajú balíčky podielov tejto spoločnosti Skyway a na oplátku firma sa zaväzuje, že ako náhle začne zarábať a dosahovať zisky, tak určitú časť bude vyplácať na dividendách všetkým svojim investorom. Čiže momentálne je to priamo majetková účasť spoločnosti. Čiže my sme všetci, čo sme podporili a podporujeme tento projekt, sme spoluvlastníci danej technológie. Sme spolupodielníci. Čiže predávajú sa podiely tejto spoločnosti, rôzne tie balíčky. Tu môžete vidieť také špecifické. Napríklad toto je veľmi zaujímavý balíček, kde sa investuje 3x po $1,000. Alebo aj rodičia môžu kúpiť balíčky svojim deťom. Nebudem toto dopodrobne rozoberať, ale rozoberiem dve hlavné cesty, ako sa zapojiť do tohto skvelého projektu. A to je cez splátkové programy a potom cez jednorazové programy. Splátkové programy sa využívajú najviac, pretože najväčšou výhodou je to, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Tu je 8 základných balíkov, kde to začína od sumy $25 mesačne. Čiže tento projekt je fakt dostupný úplne takmer každému, keďže investícia najmenšia je len od $25, čo je nejakých 21-22 eur v súčasnosti. Ďalší balík je $50, $100, $200 a potom dole sú už také tie väčšie pre väčších investorov, kde sa spláca $500 mesačne, $1,000, $2,500 alebo aj $5,000 mesačne. Ja vám približím tento $200, ktorý je najviac predávaným balíčkom na Slovensku a veľmi obľúbený a určite má zmysel, pretože prináša zaujímavé výhody. Spláca sa 10 mesiacov, čiže po $200, dokopy je to $2,000, ako náhle je celý ten balík splatený. Keď to investor splatí, dostáva 86 000 podielov, kde každý podiel má nominálnu hodnotu $1. Samozrejme, reálnu hodnotu takú ešte nemá. Reálna hodnota je pár centov, ale práve tým, že sa začnú budovať tie trate, tak bude sa zhodnocovať aj hodnota, reálna hodnota každého podielu. Naviac potom ešte je tu možnosť získať bonus 10 000 podielov, dá sa to dosiahnuť úplne jednoducho, ak na začiatku je zaplatená dvojitá splátka, takže namiesto $200 je zaplatených prvý mesiac $400 a potom každý ďalší po 200, tak keď to je celé doplatené, tak ešte naviac tomu investorovi je pripísaných 10 000 podielov, čiže takýmto spôsobom vie získať 96 000 podielov za investíciu $2,000. Môžete tu vidieť ešte jeden názov, diskont, inak povedané koeficient alebo po slovensky zľava. Tá zľava vyjadruje,
koľkokrát lacnejšie kupujeme každý jeden podiel v porovnaní s tým, aká je jeho nominálna hodnota. To znamená, že za jeden investovaný dolar kupujeme 48 podielov, čiže 48 násobne je to lacnejšie. Myslím si, že je to celkom zaujímavá investícia, ak niekto do toho dá 2000 dolárov a v budúcnosti bude mať hodnotu reálnu 96 tisíc dolárov. To je jasné, že nikto zatiaľ nevie povedať, že či to bude o 2-3 roky alebo za aký časový úsek, ale v dohľadnej dobe to určite bude. A potom sa predpokladá, že hodnota jednej akcie, pretože firma plánuje vstup aj na burzu, čiže potom tie podiely, majetkové podiely budú pretransformované na reálne obchodovateľné akcie v rovnakom pomere. A potom každá akcia určite bude mať aj vyššiu hodnotu, čiže najprv pár dolárov, potom pár desiatok dolárov a možno neskôr aj pár stoviek dolárov. Takže bude to určite zaujímavé, ale ten čas tu hrá svoju rolu, čiže ani Skyway nedokáže robiť zázraky a treba byť trpezlivý. A je to investícia z pohľadu takého strednodobého horizontu, by som povedal. No poďme sa pozrieť ešte na investičné balíky jednorazové, kde sa platí buď 5000 dolárov, 10 tisíc, 25 tisíc alebo 50 tisíc. Samozrejme, že tu platí čím vyššia investícia, tým vyšší diskont, tým vyššia tá zľava. Ešte na rýchlo, odkiaľ sú tie čísla a čo vyjadrujú, tak na začiatku celý tento projekt, celá tá technológia, celé know-how, s ktorým prišiel Junicky so svojím tímom a všetky tie patenty, ktoré vlastnia, bolo ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko je aj podielov, preto je každý jeden podiel v nominálnej hodnote 1 dolára. Všetko je samozrejme legálne a právne podchytené. Sú tam tri dôležité zmluvy. Klientská zmluva, investičné memorandum a konvertibilná zmluva. S tým, že ako náhle investor má vyplatený celý ten balík podielov, tak je zapísaný do registra všetkých investorov, ktorý je v súlade s britským právom a má podiely od spoločnosti Euroasian Rail Skyway Systems Holding, čiže priamo sa investuje do holdingu. To je veľký rozdiel, ako keby to bolo cez nejakého sprostredkovateľa. Čo sa týka nejakých ďalších vecí, tak ako tie zmluvy nebudeme dopodrobne rozoberať, aj tak pozerám, že už je dosť ten čas, by som povedal, že už sme na konci, ale spomeniem ešte, že momentálne už je vyše 400 tisíc aktívnych investorov z vyše 200 krajín. A posledný snímok na záver. Zopár príležitostí takých obrovských tu už bolo, len málo kto ich využil a ja osobne stále som nespoznal žiadného človeka, ktorému by sa podarilo kúpiť tie vtedy ešte podiely týchto spoločností úplne v tej začiatočnej startup fáze. Pretože je rozdiel kúpiť napríklad aj teraz akciu Google za vyše 1200 dolárov a mať ju za pár centov, keď vlastne táto spoločnosť vznikala. Konkrétne napríklad aj Apple vznikol v roku 1976 a mal troch zakladateľov. A jeden z nich pod menom Ron Wayne odpredal svoj 10% podiel po 2 týždňoch len za 800 dolárov. Keby si ten podiel nechal, tak ten má momentálne v súčasnosti hodnotu okolo 55 miliárd dolárov.
Čiže aj na základe toho vidno, že aké príležitosti tu sú na tom trhu a je len na nás, ako sa k tomu postavíme, či v tom vidíme celom zmysel, alebo sa rozhodneme inak. Takže tu platí, každý si je strojcom svojho šťastia a osudu a je len na vás, ako sa rozhodnete. Ak vidíte v tom celom zmysel a chcete sa zúčastniť tohto projektu, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás sem pozvali a oni už vám vysvetlia detaily. Z mojej strany to je všetko. Ďakujem za pozornosť. Teraz je priestor na otázky, ak máte. Aj keď snažil som sa približiť všetko čo najviac. A dokonca som trošku presiahol ten čas, za čo sa ospravedlňujem, ale tak tých informácií je veľa a tým, že som povedal aj niektoré aktuálne, tak verím, že aj tí, čo už možno ste niektorí v projekte, takže ste si tu niečo našli. Ešte tu odpíšem na tú otázku. Mali sme tu dnes aj nejakého zahraničného člena, tak tieto prezentácie sa robia len v slovenčine a v iných jazykoch sú na iných linkoch. Pardon. Dobre, takže ak nie sú žiadne otázky, tak ešte raz ďakujem za pozornosť. Prajem ešte všetkým pekný zvyšok večera. No a uvidíme sa aspoň, verím, že s niektorými, možno niektorú budúcu stredu. Tak ešte raz všetko.